Hej, čo robíš? Rozímaš? Sadaj na koňa a ideme. Idem na prehliadku Bazílik s Donom Filipom. Ja ti dám 7 poza uši namiesto 7 bazilík. Tak ti strelím, že sa 7-krát otočíš No vo vzduchu. iste. 7 bazilík. Nasadaj. Hej, kam utekáš? Práca, ja ti dám. Poď, vybavíme si to. Hej, počkaj. Teš sa na večer. No počkaj, hej, keď prídeš domov, tak ti otrhnem hlavu. Už sa domov nevrátim. Dobrý deň, princiatko. Čo tu robíš? Všade som ťa hľadala. Chceš si so mnou zajazdiť? Áno. Pozri, tam dole je moja krajina. Zoskoč. Poď. Si unavený? Trochu. Zaspávaš. Vieš, mama ma nikdy nedržala v náručí. Viem. Aj, búbaj, dieťa moje, zlož si hlávku, spinkaj sladko. Aj, tíško, aj, sladko. Volano 5 galline bianche davanti al mio castello e 3 corvi lucidi e neri, ma tu dormi, principe bello. Helios, anemos thanatos, ma dormi ora, figlio mio bello. Dolce e calda l'amore ti cullerà all'inizio di un sogno bello. Decká, von. Nechajte ich vojsť. Boli to jeho kamaráti. Choďte tam dozadu. Mali ho radi. Však ste mali radi môjho synčeka, môjho Richardeta. A Don Filipo. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame. Keď si pomyslím, že táto ruka ho mlátila, strčil by som si ju pod mlynský kameň. Mal som radšej mlátiť vás. Veď ste ma o to za každým prosili. Ako sa to stalo? Kto vie? Viete, akí sú chlapci v jeho veku. Našli sme ho na brehu mora. Mal zlomenú chrbticu. Chudé moje malé. Buď požehnaný a modli sa za nás všetkých.